Via. Dobrý deň, som Natália Michalovová a som konateľkou spoločnosti Crypto Blockchain Consulting SRO. Dneska som tu s mojím spoločníkom a konateľom Francescom Koncom. Čau, Francesco. Čau. A dnes by sme sa chceli venovať veľmi krátko téme, ktorá zasiahla kryptosvet, svet kryptoaktív a ide konkrétne o lup storočia, hackerský útok storočia v hodnote 1 miliardy 450 miliónov dolárov. Čo sa vlastne stalo? V skratke, 21. marca došlo k útoku na platformu exchange, ktorá sa volá Bybit a bolo odsúdených takmer miliarda 500 miliónov dolárov pri tomto hackerskom útoku a jedná sa o hackerský útok, ktorý je v histórii kryptoburzy ten najväčší a najnebezpečnejší v podstate. Kto za ním stál? Predpokladá sa, že za ním stálo nordkorejské hnutie hackerov zvané Lazarus. A my by sme si chceli s Francescom dneska o tom porozprávať, o čo vlastne ide a vysvetliť pár pojmov, hlavne to, čo sa nás pýta, a odpovedať na otázky, ktoré sa nás pýtajú naši klienti. Takže ja začnem otázkami na Francesca. Francesco, la prima domanda è, čo je to vlastne Bybit? Cos'è Bybit? Bybit è un'azienda finanziaria che offre la possibilità di comprare, vendere e scambiare criptovaluta. Bybit je vlastne platformou, je to finančná platforma, ktorá vlastne poskytuje služby ako je nákup, predaj a výmena kryptovalut. È una piattaforma che come modello di business offre anche servizi di custodia, ma non sono i più sicuri per definizione. Ho finito con la risposta. Táto spoločnosť Bybit okrem iného ponúka aj tzv. Služby custodial a tieto služby slúžia na to, že stará sa o privátne kľúče svojich klientov. Bene, seconda domanda. Ďalšia otázka je, čo sa vlastne stalo s Bybitom? O čo išlo pri tom hackerskom útoku? Cosa è successo su Bybit? Su Bybit è successo un attacco informatico ai danni del portafogli dell'azienda. Sono stati rubati dei fondi proprio dal loro cold storage. V prípade Bybitu, teda hackerského útoku, tejto mimoriadnej hodnoty, išlo o hackerský útok na tzv. Peňaženky Bybitu a na tzv. Cold storage alebo cold wallet Bybitu. Puoi spiegarci cos'è cold storage o cold wallet? Tu by som sa pozastavila a spýtala sa teda, čo je toto cold wallet alebo cold storage. Potresti spiegarci di cosa si tratta? Sì, il hot wallet o hot storage è significa quando noi abbiamo le chiavi private, le chiavi di spesa di una criptovaluta su un dispositivo connesso a internet. Takže Il cold storage, traduci questo. Takže na rozdiel od cold storage, hot storage alebo hot wallet znamená, že my, tí, ktorí máme kryptoaktíva, si založíme svoju peňaženku, teda wallet, na dispozitívach, ktoré majú prístup k internetu. Zatiaľ čo cold storage alebo cold wallet je, continua con spiegazione di cold storage. Il cold storage o cold wallet invece non è connesso a internet quando ci dà le chiavi e quindi è un sistema più sicuro. Infatti Bybit ha subito un attacco molto particolare. Teda cold storage alebo studená peňaženka alebo cold wallet je vlastne dispozitívum, na ktorom uchovávame svoje privátne kľúče k svojim kryptoaktívam, avšak na dispozitíve, ktorý nemá prístup k internetu. Teda buď na hardware, alebo vo forme karty, alebo vo forme niečoho iného. Ale nesmie to mať prístup k internetu.
Práve preto tento útok, ktorý bol útokom na cold storage, je o to nebezpečnejší a o to závažnejší a štruktúrovanejší, pretože nedošlo k útoku cez internet, ale k inému formu útoku. Certo, grazie. Al momento e terza domanda è: chi dovrebbe usare piattaforme come Bybit? È uno strumento adatto per tutti? Rada by som sa teda spýtala ešte Francesca, či po tom, čo sa stalo, je tento Bybit alebo platformy vo všeobecnosti, exchange, sú vhodné pre všetkých používateľov. Le piattaforme come Bybit o altre aziende come Bybit dovrebbero essere usate prevalentemente da chi fa trading professionale e usate senza conservare i fondi al loro interno. Francesco tvrdí, že podľa neho by platformy, ako sú exchange, tieto exchange platformy, ako je aj Bybit, mali by byť používané len osobami, ktoré vykonávajú trading, alebo tie, ktoré vykonávajú investičné činnosti professionálne. Come dovrebbe essere come è migliorata la sicurezza della exchange quando tu già usi i fondi su exchange? Moja otázka je, ako by sme mali postupovať v prípade, že investujeme na exchange a ako by sme mali zvýšiť svoju bezpečnosť pri obchodovaní na týchto platformách. Una persona che vuole usare un exchange centralizzato in sicurezza, sia che sia un investitore o che sia un trader, dovrebbe prelevare ogni volta tutti i suoi fondi quando ha finito di operare sull'exchange, senza lasciare in lunga custodia le sue disponibilitá. Rada Francesca je tá, že tí, ktorí by chceli obchodovať na platformách exchange, či už ako trader, alebo ako súkromní klienti, v takomto prípade by nemali svoje fondy nechávať dlhodobo na týchto platformách, ale za každým, čo urobia transakciu, mali by tieto fondy premiestniť na svoje súkromné wallet. La ultima domanda: quale sarà la correlazione tra il mercato cripto e il hack avvenuto? Moja posledná otázka bola tá, aká bude teraz korelácia, aký bude mať vplyv tento hackerský útok na Bybit a na vývoj criptomercata. Purtroppo le persone fanno confusione tra Bitcoin e gli strumenti che vengono utilizzati come gli exchange. In queste ore vediamo un abbassamento del prezzo di tutte le criptovalute, compreso Bitcoin, perché le persone associano l'hack di Bybit a un problema su Bitcoin, quando invece le due cose sono completamente decorrelate. V tejto súvislosti je potrebné povedať, že ľudia by mali rozlišovať, čo sa vlastne stalo, k čomu došlo a informovať sa dopodrobná, k čomu vlastne došlo. Pretože je chybou dávať do súvislosti Bitcoin a platformy exchange a wallet krypto. Medzi tým je veľký rozdiel a práve preto by bolo potrebné, aby došlo k väčšej informovanosti a vzdelanosti v tomto sektore. Bene. Quindi credi che non sarà oppure sarà alcuna correlazione più forte tra questo hack e Bitcoin? E ci sarà nelle prossime ore, continuerà a manifestarsi un sentiment di preoccupazione, ma a livello di protocollo e di sistema monetario Bitcoin non c'è nessun tipo di problema legato a questa cosa. Francesco tvrdí, že určite bude to mať dopad aj na sentiment, ktorý ľudia cítia voči kryptoaktívam a hlavne kvôli Bitcoin a hlavne vo vzťahu k Bitcoinu. Avšak protokol, ako je Bitcoin, mena Bitcoin, Ether, Ethereum, Exchange a ďalšie platformy
sú 3 alebo 4 alebo 5 odlišných vecí, ktoré netreba v žiadnom prípade spájať a treba ich študovať viac dopodrobna. Grazie Francesco, grazie per le tue informazioni e ci vediamo presto. Ďakujem veľmi pekne a sme pripravení zodpovedať na ďalšie vaše otázky. Grazie a tutti, a presto.